Mali ste otázky, že prečo vznikol Affilkit, keď za chvíľku možno na Slovensku alebo vo svete je TikTok Shop, ktorý je na tej istej báze, prípadne v Amerike, už aj teraz v Európe je Shop.ltk. Tak poviem vám rozdiely a prečo Affilkit. Najprv vám poviem, ako funguje Shop.ltk. Shop.ltk funguje tak, že si tam nahráte video, dáte si produkty, ľudia prichádzajú, pozrú si video, kliknú na produkty a dostávate patričnú províziu z predaja. To je všetko. Ešte na Shop.ltk nedostanete sa tam, pokiaľ nemáte minimálne 10 000 followerov na Instagrame, takže smola. Takže bohužiaľ, tu na Affilkite môžete mať aj 0 sledovateľov a môžete získať aj ďalšie bonusy, ktoré za chvíľku vysvetlím. TikTok Shop. TikTok Shop zase funguje tak, že takisto máte videá, k týmto videám si pridávate fotky produktov, ktoré odporúčate. Tam je teraz tiež nevýhoda v tom, že môžete uverejňovať produkty len tie, s ktorými má TikTok spoluprácu. To je jedna vec. Druhá vec, takisto ten TikTok Shop nedostanete, pokiaľ musíte dosiahnuť nejaký počet followerov, nejak musíte pravidelne riešiť algoritmus a tak ďalej, on vyhodnotí, takže nemáte to hneď. Ďalšia vec, TikTok Shop, neviete si kategorizovať, že si chcete pozerať videá čisto len podľa kategória. Chcem si zaujímať o videa automoto, prípadne módu, prípadne to a pozerám si video odtiaľ. Tam to funguje, proste rolujete a ako algoritmus vám vyhodí video, tým pádom sa vám zobrazí a môžete si pozerať tieto veci. No, takže nič viac. A TikTok ako taký poznáte, môžete si pozerať len videá. Affilkit. Affilkit je v tom, že teda v prvom rade rieši to, že teda nahráte si videá, k videám si môžete produkty, takisto si viete prekliknúť a môžete získať provízie z predaja, po prvé. Po druhé, slúži ako vaše profesionálne portfólio, jak ste UGC tvorca alebo influencer, takže prostredníctvom týchto videí vlastne ukazujete značkám, akú máte prácu, akú techniku, čo robíte, akú tému a všetky tieto aspekty. A zároveň značka, keď prichádza a sa zaregistruje, tak u všetkých videí a takisto u profiloch všetkých tvorcov sa zobrazí tlačítko osloviť tvorcu a cez interný messenger vás priamo kontaktuje na možnosť spolupráce vytvorenia UGC videa alebo nejakého videa v rámci vašich profilov na sociálnych sietí. To je výhoda 2. Tretia je, že vlastne v Affilkite si môžete kategorizovať. To znamená, chcem pozerať len z automoto, tak si pozerám videá z automoto. Takže toto je tá výhoda. Štvrtá výhoda je tá, že nie ste závislí na tom, s kým má Affilkit spoluprácu. Nakoľko vy si tam tú affiliate linku môžete dať z akéhokoľvek programu affiliate, alebo respektíve akýkoľvek e-shop si tam môžete dať. To znamená, nie ste závislí na tom, že s kým máme spolupracovať.